Od vzniku ľudskej civilizácie existuje niečo, čo sprevádza človeka celým jeho vývojom až do dnes. Človek to nemusel vyhľadávať, nemusel spoznávať, bolo všade okolo neho. Stačilo mu len trochu umu a šikovnosti, aby zistil, že je to materiál vhodný na opracovanie a príjemný na dotyk. Človek začal z neho vyrábať veci nevyhnutné pre svoj život a vyrobil z neho vec najpotrebnejšiu, a to ľudské obydlie. To niečo, čo je človeku také blízke, je drevo. My sme sa rozhodli vdýchnuť drevu nový život výstavbou drevených, celoročne obývateľných domov, horských chát a iných účelových stavieb, napríklad štýlových reštaurácií či horských hotelov. Drevenica a rôzne iné drevené stavby vždy charakterizovali bývanie pospolitého ľudu na Slovensku, a to predovšetkým na vidieku, presnejšie v podhorských a horských oblastiach. Dreva bolo a stále je na Slovensku nadostač. Práve vzhľadom na historické skúsenosti, ktoré máme na Slovensku v použití dreva ako základného stavebného prvku, rozhodli sme sa oživiť tradície a využiť šikovnosť a našich ľudí. Know-how, ktoré používame pri výstavbe drevených, celoročne obývateľných domov, horských chát a iných účelových stavieb, pochádza priamo z Kanady. V podstate ide o výstavbu klasických kanadských zrubov, obohatených o prvky slovenských tradícií a skúseností z ľudových drevostavieb. Tento spôsob výstavby drevených domov sa používa v Kanade od čias jej osídľovania až po súčasnosť. K nám do srdca Európy si našiel cestu vďaka vynikajúcim vlastnostiam stavieb, širokej variabilite dispozičných riešení a unikátnemu, priam rozprávkovému vzhľadu. Na výstavbu drevodomov používame v závislosti od lokality výstavby smrekovú guľatinu so stredovým priemerom 230 až 340 mm. Guľatinu zbavujeme kvôli klasickým ručným spôsobom, aby zostala zachovaná prirodzená kresba dreva a zbiehavosť každého kusa. Týmto spôsobom si naše stavby zachovávajú ekologický, prírodný a jedinečný naturalistický vzhľad. Naše drevené domy sú preto zaradené do kategórie stavieb, ktoré sú preferované v podhorských oblastiach klasickej dediny, na podhorských samotách a v neposlednej miere aj pri výstavbe v zákonom chránených prírodných oblastiach. Pri rozhodovaní o spôsobe využívania rôznych technológií sme dôkladne analyzovali vlastnosti všetkých typov tesárskych konštrukcií. Jedným z hlavných faktorov, prečo sme sa rozhodli využívať know-how z Kanady, boli vynikajúce tepelno-izolačné vlastnosti stavieb, ich stabilita a odolnosť voči starnutiu. Ak si totiž pozrieme guľatinu v kolmom priereze, vidíme, že najhustejšia vrstva letokruhov je pri okraji. Práve táto vrstva zabezpečuje najlepšie vlastnosti dreva. Tým, že guľatinu zbavujeme kvôli klasickým ručným spôsobom, na povrchu drevenej hmoty zachovávame okrajové letokruhy. Naša technológia opracovania okrajovú vrstvu nenarušuje, tak ako pri iných typoch stavieb, kde práve otesávaním guľatiny do hrát sa narušujú okrajové vlákna. Na naše stavby sa používa výberová guľatina s husto rastenými letokruhmi z oblastí nad 650 metrov nadmorskej výšky. Táto guľatina okrem spomínanej vlastnosti má aj optimálnu zbiehavosť, je bez krivosti a točivosti dreva. Tepelno-izolačné vlastnosti našich stavieb, ich stabilitu a odolnosť voči starnutiu nám potvrdili aj pri skúškach v štátnom skúšobnom ústave stavebnom, ktoré sme vykonali pre získanie atestu a certifikátu kvality, ale aj praktické skúsenosti majiteľov našich stavieb, ktorých je na Slovensku už niekoľko desiatok. Ďalšie vlastnosti, ako napríklad požiarna odolnosť, priefučnosť či priezvučnosť, sú v súlade s požiadavkami platných stavebných noriem. Pokiaľ ide o ich životnosť, pri dodržiavaní starostlivosti a ošetrovaní dreva dosahujú naše stavby minimálnu životnosť 150 až 200 rokov. V Kanade sa dodnes užívajú takéto drevodomy k plnej spokojnosti ich vlastníkov ešte z čias osídľovania Severnej Ameriky.
Pokiaľ ide o porovnávanie našich stavieb s inými konštrukciami montovaných stavieb, napríklad sendvičovými stavbami, porovnanie nie je adekvátne, pretože sendvičové drevostavby a ich vlastnosti určuje hlavne hrúbka izolácie v stenách. Aj v interiéri sú naše stavby taktiež zrubového charakteru, čo sa týka obvodových stien. Vnútorné steny však môžu byť aj sendvičové s povrchovou úpravou, buď drevený obklad alebo hladené sadrokartónové steny. Vhodná je aj kombinácia kameňa a dreva. Pokiaľ ide o vybavenie, naše zrubové stavby poskytujú plnohodnotné bývanie so všetkým komfortom a pohodlím, tak ako v murovaných stavbách. Najbežnejšie vykurovanie je elektrické, ale používa sa aj podlahové vykurovanie, centrálne vykurovanie plynom či pevnými palivami, ale aj iné spôsoby vykurovania. Celá elektroinštalácia je vedená v stenách, podlahách a v interiérových priečkach. Interiér si tak zachováva čistý a príjemný vzhľad, nerušený žiadnymi rozvodmi vedenými na vonkajšej strane steny. Pokiaľ ide o strešnú krytinu, najčastejšie sa používa betónová krytina alebo drevený šindeľ. Použiť však môžeme akýkoľvek typ krytiny. Okná sú drevené z europrofilu s vákuovým dvojsklom. Schody v interiéroch môžu byť taktiež rôzne, ale prirodzene, že najviac vyniknú štýlové schody zo zruboviny. V interiéroch našich zrubových domov by nemal chýbať kozub. Kozub v obývacej časti neobyčajne príťažlivo dotvorí celkovú atmosféru takéhoto typu domu. Navyše, pokiaľ má teplovzdušnú vložku s príslušnými rozvodmi teplého ohriatého vzduchu, môže 9 mesiacov v roku slúžiť aj ako jediný a dostatočný spôsob alternatívneho vykurovania. Nahradiť ho však môžeme aj štýlovou kachľovou pecou. Drevo našich stavieb je chránené náterom, ktorý sa skladá z troch zložiek. Prvá vrstva je impregnačná, chráni drevo proti škodcom a hubám. Druhá vrstva je tónovacia, tá zabezpečuje požadovaný farebný odtieň stavby. A napokon tretia vrstva, lazúrovacia a krycia, chráni drevo pred poveternostnými vplyvmi. Pri takomto ošetrovaní dreva stavby sa používajú zásadne ekologické nátery na báze vodou riediteľných emulzií. Náter je potrebné obnoviť spravidla po každých 6 až 10 rokoch v závislosti na type. Služby našej spoločnosti Drevodom Rajec sú tak povediac komplexné. Záujemca o náš dom najskôr dostane katalóg, v ktorom je spracovaných približne 20 typov štúdií stavieb spolu s pôdorysným riešením jeho interiérov a taktiež aj orientačná cena domu. Tieto štúdie zákazníkovi slúžia na vytvorenie si predstavy o technických možnostiach dispozičného riešenia. Samozrejme, že každá zo štúdií sa dá modifikovať a upravovať v závislosti od lokality výstavby, prípadne požiadaviek zákazníka. Ak však má klient úplne inú predstavu o svojom dome, umožníme mu realizáciu jeho snov vypracovaním originálnej štúdie stavby, jednoducho povedané šitej na mieru. Naši architekti sú pripravení riešiť aj tie najnáročnejšie požiadavky, pokiaľ ide o dispozičné riešenie a originalitu stavby. Po odsúhlasení štúdie a ceny stavby uzatvoríme so zákazníkom zmluvu na dodávku a začneme vyhotovovať kompletnú projektovú dokumentáciu na stavebné povolenie, ktorá je súčasťou našej dodávky už pri hrubej stavbe.
Klient si prirodzene môže vybrať stupeň rozostávanosti stavby. Minimálny rozsah dodávky je dodávka hrubej stavby, skeletu, ktorý pozostáva z obvodových stien. V stenách sú už navrtané kanáliky pre vedenie elektroinštalácie s natiahnutými chráničkami. Súčasťou hrubej stavby je aj dodávka statickej konštrukcie krovovej sústavy. Dodať však môžeme aj ďalšie stolárske práce a výrobky, krytinu, izoláciu strechy, podlahy, priečky či inštalácie. Samozrejme, že podľa želania klienta môžeme dodávku uskutočniť aj ako stavbu na kľúč. Pokiaľ ide o termíny splnenia dodávok, hrubú stavbu sme schopní dodať do 3 mesiacov od podpisu zmluvy, stavbu na kľúč do 6 mesiacov. Cena zhrubového domu sa určuje v závislosti od úžitkovej plochy stavby. Pri hrubej stavbe je to 6 až 7 tisíc korún za štvorcový meter úžitkovej plochy. Pri kompletnej stavbe na kľúč sa cena pohybuje od 15 do 16 tisíc korún za štvorcový meter úžitkovej plochy. Na statickú únosnosť stavby poskytujeme 30-ročnú záručnú lehotu, na jej pohyblivé časti a náter 3-ročnú záruku. Po dohode so zákazníkom vieme vytvoriť pre neho aj splátkový systém na obdobie 1 až 3 rokov. Je len samozrejmé, že stavbu takéhoto rodinného domu je možné financovať aj formou stavebného sporenia či hypotekárneho úveru. Bývanie v drevenom dome spoločnosti Drevodom Rajec má svoj ekologický a ozdravujúci vplyv na človeka. Vyniká nielen svojím vľúdnym a útulným vzhľadom a krásou dreva vo svojej najprirodzenejšej podobe, ale aj silou a energiou, ktorú vyžaruje. Ako dokazujú najnovšie výskumy, masívne drevo vyžaruje blahodarné jonty a súčasne pohlcuje aj mnohé škodlivé žiarenia. Jednoducho, drevo má svoju dušu. A túto svoju charakteristickú dušu vdýchlo aj našim domom, ktoré sú nepochybne obrazom skutočného domova plného pozitívnej energie, nádychu istej nostalgie a romantiky bývania v súzvuku s prírodou.